a to asi, ja to vždycky píšem v tých rozhovoroch, že proste to je môj relax, taký tam naberám dobrú náladu, endorfiny, všetko. Ja som začínala na Dunajskej, tam bolo kedysi, myslím, že normálny kurt, taký nejaký tvrdý. A tam som začínala s lopárikom na meso, my sme hrávali ako detičky. Čiže to som mala to taký predškolský možno ešte vek, alebo nejaká prvá trieda možno. No a potom sa nás pýtali, že do akého klubu chceme ísť, tak tým, že ja som chodila na Matadorku, na kúpalisko ako detsko sme chodili, tak som povedala, že tak do Matadorky, že pôjdem, hoci to nebol dobrý klub samozrejme. No a potom, myslím, dostala som trénera, veľmi skoro ma zavolali na majstrovstvá Bratislavy, kde som v prvom zápase hrala s nejakou slečnou Matulíkovou a samozrejme som prehrala, lebo to bolo úplne ani ráta, som nevedela a ten jej otec tam bol s ňou a strašne sa mi smial, ako som zle hrala. A ten, kto prehrá, musel rátať tým ďalším, ale tým, že som ja nevedela ešte ani rátať, tak myslím tenisovo, tak som sa vyhovorila, že ja mám klavír, ja musím ísť preč. A to ma tak strašne odmotivovalo, že ten tenis je hrozne zlá vec, že vlastne som prestala nejak chodiť na tréningy a už som hrála len nejak rekreačne, s otcom som hrávala, väčšinou s mužmi som hrávala. S takými najprv som s otcom začínala a teraz mám všetkých takých kamarátov, s ktorými vlastne sa to ťahá celý život, že mi to pôsobí, tento pohyb alebo tenis mi spôsobuje vždycky veľkú radosť. Samozrejme sme kúkali všetkých tých Beckerov, keď je tých McEnroeov, Connorsov, to proste sme viseli na tej obrazovke. Takže mňa ten tenis prevádza celý život a celý život mi pomáha. Viem, že Helenka Krajčíová hrala tenis, ale kedysi boli ešte divadelné turnaje tenisové, herecké turnaje na Slovane. A to som väčšinou vyhrala, lebo tak akože som tam bola možno taká najmladšia. Ale pamätám si finále, ktoré sme hrali so Zuzkou Mistríkovou. To bolo naše prvé moje finále. A vtedy nám rozhodoval Maroš Vajda. No, ako začali sme dobre. No, ale už tieto herecké turnaje teraz nie sú. Češko tam v Brne sú. V Brne hrávajú, tam som tiež občas chodila, ale tie baby moc nehrávajú ten tenis, takže to sa mi zase nechce chodiť tam, aby som si tam zobrala ceny a išla domov. Akože, lebo ja hrám tak, že musí byť sranda. Vždycky, hej. Musí byť sranda, aj tak výskam u toho a takže vždycky, keď sú nejakí páni, čo hrajú vedľa v štvorohru, nejakí dôchodcovia, tak sa sťažujú, že no, sa im hrá zle, keď tam ja výskam. Ja som do Federera absolútne, no. To je číslo jedna pre mňa. Ako tieto zápasy, keď teda nepozerám, tak si ich určite nahrávam. Veľmi mu fandím, pretože rôzne mi imponuje. Ja neviem až tak rozoberať údery a ako hrá a takticky, alebo neviem čo. Ja to mám tak ako tie sympatie. Sympatie aj ako človek, aj ako športovec, lebo je veľmi milý, ale napriek tomu je sebavedomý. A to, ako vystupuje v tých interviu, to o človeku strašne, strašne veľa povie. Aj ako sa správa na kurte. To je všetko pre mňa sympatické a musím sa priznať, že on je jediný, ktorý keď skončí, tak zamáva, hej, do tej kamery. To nikto nerobí, len on. On zamáva, lebo vie, že v tej kamere je strašne veľa ľudí a ja vždycky odmávam späť. No. Bohužiaľ, teraz som mala to bola strašne zaneprázdnená, takže som videla len vlastne tie Federerové finálové. Ženský tenis, priznám sa, veľmi, veľmi, veľmi nepozerám. Zase nedá sa pri tom toľké hodiny sedieť, ale Feďa som si pozrela, Federera som si musela pozrieť, lebo mu to strašne doprajem, že konečne teda strátil ten komplex toho Nadala tým pádom a že teraz už môže aj s ním normálne hrať. No. Áno, lebo je to, vtedy mám akurát narodeniny, tak som si to dala ako k narodeninám, že som si kúpila lístok na všetky 3 dni, taký, že dobrý lístok.
čo ma to stálo na internete, to bolo príšerné, lebo tam človek musí sa zakliknúť o 10:00 a je v poradovníku nejaký 8000, neviem koľkáty. A asi trikrát mi to padlo. No, bolo to hrozné, už som to úplne vzdala, až keď som potom odklikávala krížiky, že som to zatvárala, zrazu mi tam vyskočilo, že mám nejaké lístky. Úplnou náhodou, nechápem prečo. Nechápem ako, takže som to dostala vyslovene, že dobre, tak chceš tam ísť, tak tam choď. Že idem. Bola som aj na Roland Garrosa sa pozrieť, ale priznám sa, že ako tá atmosféra je výborná, je fajn, keď ten človek je s nejakou partiou a pozerá tie zápasy, ale o mnoho radšej to mám, keď to pozerám v telke, lebo to je jak divadelná hra, to proste človek všetko dokáže sledovať. Ja to tak neviem to posúdiť. Ja si myslím, že kade tade je veľa tenisových kurtov a že tí rodičia sa naozaj snažia tie deti ako tlačiť. Ja neviem veľmi, ako je to dotované štátom. Neviem. Ja tieto veci viem. Ja len sem tam, keď sú tie intrigy všelijaké Davis Cupové v tej mužskej partii, tak to ma tak mrzí, že sa tak nevedia chalani dať dokopy a ťahať za jeden povraz. To je škoda, ale všetko je o komunikácii a snáď sa to nejak uprace a budú ťahať za jeden koniec. Lebo svojho času, keď bol ešte hrbatý, tak to bolo veľmi sympatické. Tam to ešte nejako fungovalo, tak snáď to bude ešte fungovať. A raz som hrala aj s Mečířem Štvorhoju. Teraz som si spomenula. Na nejakom takom exhibičnom zápase sme hrali. Strašne mi to nešlo. Mám s ním aj fotku. Ešte sa s drevenou raketou, jasne. Takže to sú moje také priame kontakty. Tak my, tenisoví fanúšikovia, to máme veľmi dobre, lebo ten tenis máme a tú tenisovú hru máme radi. A ja si myslím, že to máme, môžeme byť radi, že ten tenis existuje.